Hrôzostrašná nehoda pri bowlingu. Pracovala na peťke, keď sa spustil stavač kolkou. Otvorená fraktúra. Viac je toho vonku, než vnútri. Žena uväznená v reštaurácii. Vážne poranenie pangovej kosti. Môže byť zlomená. A nepokoje v Texase, ktoré skončia tragédiou. Tým zastanc! 911. V útorok o 20.35. A hneď potom 911 Texas o 21.30 na Jojke.